vesmír skrýva miliardy príbehov. Uvidíme, čo dokáže táto galaktická loď. Môžeme presne tým, čo potrebujem. Priblížime vám dobrodružstvo, ktoré sme zažili cestou sem, komandér. O odvahe. Rada by som to predviedla. Zmiznite z mojej lode. Idem, ale len preto, že mi to vyhovuje. O sile poznania. Celé mi to pripadá čudné. Sme tu práve kvôli tomu neznámemu. A objavovaní neznámych svetov. Uvidíme, čo nás tam čaká. Lekárske záznamy potvrdzujú, že účinkuje veľmi rýchlo. Spoznajte ich spolu s posádkou kapitána Picarda. Je tu vaša jediná nádej. V kultovom seriáli Star Trek Nová generácia. Od pondelka do piatka o 15:30 v televízii Daytona.